deviatáci. Léta pánej 1970 ukončí už léta, výuky, pojali sme rozhodnutia ustanoviť listinu túto. Nech ako najzácnejšia relikvia uchováva na jesť a ďalším tovarišom v cechu deviatackého. Predáva na jesť. To najzácnejšie a najmudrejšie ňou nech podávané jesť. Bývše samojediní ustanujeme túto listinu, nech potomkom našim dľa vôle vaše predávaná jest. Prianie naše buď zachovávané. K tomu vám Boh žehnaj.